Ja som Claire, vítajte v tomto videu a toto video je teda aj podľa názvu môžete vidieť, ale ja furt hovorím, čo je to za video. A toto video je vlastne môj Instagram a ja by som bola rada, keby ste sa tam pozreli. Takže jednoducho na Instagram si napíšete do vyhľadávania všetko malým lps.clare.sk. A ešte jedna takáto vec. S tým, že ja to píšem teda Clare, ja to tak píšem na schvál, teda nie, že by som sa pomýlila, ale ja to tak píšem na schvál, lebo proste mi sa to tak páči, takže nepíšem to s i, ale bez toho, lebo proste mi sa to tak páči a toto video bude asi veľmi krátke, takže no a vlastne to je celé video. Takže dúfam, že sa tam pozriete a dúfam, že sa vám tie moje fotky budú páčiť, ale to hovorím furt. Takže Bunny! Prepáčte, Randall. Dobre, to bolo pre toto video všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Dobre, divné. Dajte like. To je tiež divné. A určite dajte koment a ak sa vám páči môj kanál, tak dajte odber. A ahojte.